V dni, ktorý je zázračný vo vašom milovanom meste, bude program výročný, tak sa všetci tešte. Čo vám poviem ešte? Ešte, keď nejste rakli, tak tam pekne bežte. Prídite to okúkať, budú tam vystupovať zaujímavé typy. Rapujú o živote, nepropagujú vtipy. Je to D6, je to nezmysel, hudba z ulice, ďalej hip-hopovú tanečnú skupinu z krízového centra, brána do života, GIL, z Bratislavy hodnota, talent, kvalita, k tomu tvrdá robota, ďalej sprevodný host Peter Baťan, umelec so štýlom, ktorý je brutálny, ďalej agresívne oko, orány signál kako, teší sa na tie mená, pokiaľ nejsi bako. Ďalej Tuko tam bude, DJ Sapko, mikrofón, gramofón, mix z neho tón. A to, čo není atrapa, budete tam mať DJa Maniaka, DJa Kebapa. Ďalej tanečný host, Karol Zajac, čo hňaj svoju kosť. Je to elektrogumený muž, v ktorom žije mladosť. To je nádherná vlastnosť, pozdravujem veľmi jeho veľkú osobnosť. Ďalej živá kapela, dva členovia z formácie Funkies, Robert List, bicie, Patrik Nosko, basová gitara, plus umelec na klávesu, každý hrá ako boh, nakoniec ja Moloch, Petr Žalský hlas, bude to mikrofón show, všetko pre podporu, rapu a tanca, a toto je záver konca.